Čaute ľudia, som XXLenster a vítam vás na serveri Game Team. Som tu spoločne s Matejom 232. Pozdrav. Dobrý večer, čakňavky. Povedal dobrý večer, lebo to natáčame večer v noci neskoro. Tak, nachádzame sa v hre... Presne o jednej veci. Ne. Nachádzame sa v hre... Quick. Keby ste túto hru nepoznali, tak to je niečo ako ten shotgun, čo sme natáčali. Len tu máte motičky a ste varení, ste naspidovaní, musíte behať aj na jednu Do ktorej arénky ideme? Tak, join asi jednotka. No som. Si? A mám práve dvere. Ne, nedávaj dvere. Ja ich mám v ruke. Aha, Si. railgun. Tam si čo? Ja ťa vidím a ja práve idem na niekoho. Právim zabíjaš. Pravím? Vedavám? Ale mne to už nejde. Jo, je po tebe. Kto ma zabil? Ja. Ty? Prečo? My sme spolu, ne? Hej, ty tu máš aj jump boost. No, nie sme spolu, veď to je to potom o ničom. No, sakra. ja som išiel preč, sorry. Ty si král. Už ste začali. Si šiel preč? Hej, sorry. Kámo, Feli. Tak Daj- mi to dole, daj veď ja dvere. zabije. Daj dvere a poď join S2. Aj on sa už odpojil. Do Kde si? kokatky? Tu poď. Toto hore join S1. Tam je Hore? 30. Prvého? No. Hej, To, Dul? hej. Keď som tu, A ja. to bude brutálne. Budeme spolu, hej. To čo je, to bude brutálne, kamo. Veď ti vravím, že to bude brutálne. A To veď som to už nikto videl. není. Nebudeme. Že tu je niekto, tak budeme, ale... Tam je spawn pick. Uá, ja som spadol. Padol. Už sa začína. Ne, teda hráči tu musia byť asi. Kurník, ja sa spadol. Napíš niekomu, nevidú sa. Ne, poďme niekam inam. Kam? Tu nikto není. Kde sú hráči? Poď do vily. Vila. Kde je Will? No, to, No, si tu? no. Sme tu traja. Už sa začína Štyria. odpočítavať. 4? Štyria sme tu. Budeme spolu? Piati sme, no hej. Budeme spolu, hej. Kde si, kamo? A ja som niekoho zabil. Si ty, Som. poď. Tu som niekoho zabil. Ja sa stal na sobu. Ty si zabil mňa? Ne. Psycho ma zabil. Dobre, zabil som niekoho. A zabili ťa? A ja som už niekoho zabil. Psycho. Ja som mu zabil dvoch. Ja som zabil... Psycho ma zase zabil. Sajkovle. Toho Psycho už chcem zabiť. Zabij toho Psycha. Jo, zabil som ho. To si ty, čo tu behá, ten s tým okolo celého domu. A už je vnútri. Hej. Psycho idem zabiť. Bum, Honzika. Nechaj mi ho. Psycho je môj. Tak ja som zabil ja. Zabil ťa? Či ty je? Ne, Dobre ja. Double Ne, kill. dobre ty. ja som si osm dal. Dobre, ja si idem zase do Psycha. To je svina. Ten Psycho je hacker. Sorry, boha. Ja som ho zabil. Dobre. No, lebo ja som ho zabil už 20 krát, preto ide stále problém. Jasné, ty si ho ani raz nezabil, nevidím. Zabil som ho. Ja, sorry. Vole, zabil som. Niekoho. Teraz som zabil Psycha. Teraz niekto zabil mňa. Aj ho, ten čo ťa zabil, som ho zabil ja. Hej? Ide za tebou Psycho.
To je ľahké ho sundať, kamo. Ty si ma To je ľahké. sundal, ne. Nie. Ty. Psycho ťa som dal. Ti vravím, že to je Psycho. Není hacker, kamo. Som ho raz sundal. A ja som ho Kamo, sundal. to čo bolo, on sa bugoval v stene. Ti vravím, že Je hacker. A ne, my to nevieme hrať, to je ten problém. to je to. Ne, nezabij ma, to som bol ja. Už tam není hotovo. Za mnou je Psycho, tyjo. Psycho kill. Boom. Sorry, kamo, milím si vás. Psycho ti sundal. Psycho ma zabil. Jo, ja som ho sundal. Jo, skoro. Zase som ho sundal. Psycho? Hej, pozri, Máš veď taký si to šťastný. napíš. Vidíš, Taký tam máš máš si XX Teraz tak zabil zabil niekto. Psycho. Čau. Pozor, za tebou. Sorry. Ty si ma zabil. Sorry, kámo. Teraz idem zabiť. Psycho ma zabil. Psycho? Psycho debilko? Hore? Psycho? Prečo si Aj ma mňa zabil? zabil. Jo, on máš Ty si zabil mňa, vieš. Nezabil. Zabil. Máš to napísané v štete. Jaj. Sorry, kamo. Jo, zabil som. Zabil som Psycha. Ja už som ho zabil 3-krát. Ja som ho zabil 4. Čo? Jasné. Ale naozaj, ja som to zabíjal stále. Dobre, má ďalší kill. Ten má pekný zabil. Zabil som ho. Dík. Obstil si môj. Ne, to som ja. Nice, sorry. A zabil som Psycha. Triple kill, quadra kill. Double kill. Veď už mám u seba pentakill nejaký. Kamo ma zabil. Jo, zabil som. Kamo, väčšinu koľkokrát po sebe som si dal Je kill. tu Psycho. 6 killov. Jo, zabil som Psycha. To som ja, hej. Tu na som ja, to som ja. Ale to si ty nebol, že? Nie. Teraz som ťa pomôžil. Je Psycho. Psycho je ktoré. Môžem to zabiť. Ne. On za teba som ťa pustil. Jo, ďalšieho si dal. To som bol ja. Vyhral som hru, jo. Čo Sorry, kamo, ja som Jo, si dovoltila ma, sorry, kamo. Ja som myslel, že si ten Honzík, alebo ten Zero. Ten Zero bude mať také krátke mená. On sa do tárenky, dobrá. Počkaj, kam ide? Psycho. Čak, ide sa. Kam ide? A tu, Tu, Vila. hej, som. Si tu? Už ho tu vidím, hej. Si tu? Hej, Si vo Vile? hej. Kde si? Tebo, Nevidím ťa. ja sa začal. Traja. Ja hrám. Neviem, že To som bol ja. ja zabil som ho. Zabil som ho. Máme iba Kamo, traja. vymolujme Psycha, potom poďme my dvaja. Ja, to som bol ja. Ale hráme traja, takže sorry. Ty si... A ty si ma zabil každý proti každému. Musel lagovat s tím. Sorry. Nevadí. Sorry, bro. Ne, to bol ten Psycho, ťa zabil. Zasa ťa Psycho zabil. Nejde každý proti sebe, nie?
Činil som to ako. Zajko ťa zabil. A ja som ho zabil. Zajko ťa zabil. Kamo, zajac ťa zabije. Čau. Čau, Sajko, ne. Sajko! Ne, ty si zabil. On sa volá Goskule a to neplatí. Ja zdrhám proti nemu. To on ťa zabil, ne ja. Ja. Ne, poď tam. Kamo, zabil ma. Ja som zabil. Pozor, to Sajko. Ťa zabil Sajko? Ty si dal double kill. Ja som si dal double kill si dal. Hej, tak prečo som si ho nedal hexa kill, veď ja som tam dal 6 kill za seba. Lebo ja som dal 2 naraz. Veď aj ja. Ja som dal jednu nohu. Dobre. Som ten vyskočil. Za teba sa na... Sajko. No. Skadiaľ, ja že tam si aj ty. A ja som tam bol, ale ne tam. Ja mám asi 10 ľudí. No, nezabíjam. A ty ma môžeš zabiť, hej? Sorry, ale... Sajko to bol, ale... Ja som si lepší. Sajko sa zabuduje dosť. Ty vole, on skáče ako neviem čo. Sajko vyhráva. No, zabil som Sajka. Zase som zabil Sajka. A ty sa. Ale ja už mám 15 za seba, aspoň budeš ho vyhodil. Ty ho teraz stále zabíjaš, ne? Ne, ide sem Sajko, ide sem Sajko. No, mňa zabil Sajko. Z 50-ka. Iba v 50? Si nahrať väčšie skore, kamo. Asi musím nahrať väčšie. Ja si teraz vyhral, ne? Ja to je No, že ja proti nemu nehrám hádzka. Kto vyhral? Sajko. Ježiš. Napíš mu Hacker Speed 10. Že Hacker Speed 10. Pôjdu arény také 7, či jak sa to volá. Taká, kde je také oranžové napísané. Tam choď. To celé ľadové. Si tu? Aha, oranžové. Celé ľadové to je. Hej? Nejdem ma zabil. Kako to... Okej, kamo, lebo to je brutálne. Hej. Lebo ja už mám dosť skillov. Áno. Ja som sa chlapil, ale predchol som... Oh, sorry. Predchol som prišiel. Ja. No to mám. Ja mám najviac
Kam mám 3? 3? Ne, skok hneď za... Som prvý. Tak nič. Som prvý, kamo. 7. Ale ja som prvý. Ja som prvý. Dobre, ja mám 9. Ja mám to najviac 9. A tu mám prvý najviac. Kamo, to je na února. Tu nemôžeš používať narýchlo one tie. No. No je to dobré. Som druhý. Si dal double kill. Si dal double kill. Sorry, aj ty si ma prvýkrát zabil. Veď ani ja som nevedel, že si to ty. A to je pravda, ja som ich len tak killil. Kam ja som tretí. 12 kg. Kam už by sme to mohli aj ukončiť. 17 minút. Kamo, ten Jozíko vyhrá, veď to má 20. Kam mám iba 12, ja musím nejako pribrať, kamoško. Ja nie, veď ja mám 12 kg. Ale ty mňa zabiješ akože dosť. Ty. Myslíš, že hej? Jasné, že nevieš, veď máš 13 a ty 15. Jozinko to vyhral, no dobre, poďme to už ukončiť. No poď. Kde si? No poď sem. Tak. Pokiaľ sa vám video páčilo, dajte like. Pokiaľ nie, dajte odber. Pokiaľ sa vám vôbec nepáčilo, dajte komentár. Pokiaľ ste boli sklamaní, že som v tejto hre prehral, dajte všetko naraz. Ok, tak lúči sa s vami XXLestar a niečo, neviem čo. Tak, čaute.